Dobrý deň, volám sa Rastislav a predstavujem vám dvojfarebnú svetelnú diódu 8 mm červená a zelená, ktorá je pripojená na 9 V batériu prostredníctvom striedavého prepínača. Teraz je striedavý prepínač vypnutý, svieti červená svetelná dióda, ochranný rezistor 1,8 kΩ alebo 1K8. Ak teraz prepínač zapneme, teraz svieti zelená farba svetelnej diódy, čiže teraz je tu elektrický obvod cez rezistor 150 Ω a 390 Ω. Takže takto možno vlastne vytvárať svetelné efekty dvojfarebné, že raz svieti na zelenom, raz svieti na červenom, a to sa vlastne používa aj v doprave alebo takisto aj v nejakých elektrických prístrojoch. To znamená, že zapnuté zelená, vypnuté červená. Alebo zelená choď, červená stojí. Napájané je to teraz 9 V batériou, môže byť aj iný zdroj. Takže takto možno používať dvojfarebnú svetelnú diódu 8 mm.